Znova rohový kabel, toto musí skončiť golom, poď! Jansson, gól! Počkaj, čo? To jak tam dal, čo? Čaute ľudia, vítam vás znovu nového videa, znova z FC Mobile, hej, znova som makal na svojom týme a vďaka tomu vyzerá takto. Hej, no nie je to žiadna slava, ale vidíte, môžete tu vidieť nové posily, napríklad Ginolu 96, alebo Ronaldinho 98, či Foden, nie Foden tam bol, ale mám tu aj tohto Davesona a potom tu máme hrdinu Papaľa Blampolsa, kapitána Cezara a Kasia sa bráne a na lavičke samozrejme Musialu. Hej, ten Ginol je fakt fajn, lebo on vie spraviť Rainbow Flip. Ideme zdieľať nejaký ten zápas. Pozor, ale oni nemajú, čo to je, nepremý kabel, rový kabel, pozor! Fú, dobre vyhlavičkoval. Áno, Foden! Foden! Ideš Foden! Foden, tam musí skončiť golov. Prečo sa tu seká? Poď Foden! Máme znova rohový kabel, toto musí skončiť golom, poď! Jansson, gól! Počkaj, čo? To jak tam dal, čo? Si koky. Proste paráda. Ejkrem som nabral, Ejkrem, sila! Gól! Ejkrem! Prejdeme 4-1! Ronaldinho ešte ide, Ronaldinho! Jaké kľúčky? Poď, ide! Delson! Jaj, nevadí. Nádherne, pošli Ronaldinho, strel! Čo robí? Strel! Ježiško Maria. Konec. Ideme rovno na ďalší zápas. A čo my máme? Ja to radšej nahrám sem. A poď, Jansson! Si koky, je dobrá akcia. Nerob mi, prosím. Fú, dobre. Není dobre. Nie, hej. Haló. Si kokos. To nie je možné. Nie. Pôjde. Je to penálta, ja to chytím, to pôjde doprava. Tak asi nešlo. Ide poď Ginula. Ale jak môže mať ten týpek 300 metrov? Poď ešte Bellingham nahrávka. Ginula, strel. Gól, je to tam. Ešte 2 góly a vyhráme to. Poďme. Poď, oberte ho, chaloši, už nastavenie. Rýchlo, oberte ho, čak čo robíte? No parádne, Bellingham, ideš. Ginula, skill. Nie, ty kokos. Také šance na oboch stranách, ja nemôžem. Čiže toto už bude koniec videa, hej. Čiže majte sa ľudia. Čau.